Toto video je venované tzv. Vdovskému hrbu alebo SMS neck syndrómu. Čo tento syndróm znamená a ako sa prejavuje? Pri patologickom držaní krčnej chrbtice, to znamená pri dlhodobej práci na telefóne alebo na počítači, môžeme pozorovať vyhrbenie v krčnej chrbtici v oblasti stavcov C6, C7. Keď si ukážeme na chrbtici, tieto stavce sú na prechode krčnej a hrudnej chrbtice. Na živom modelovi sú niekde tu. Keď dlhodobo zle držíme krčnú chrbticu, či už namáhame kvôli telefónu alebo veľakrát sa do tejto polohy schylujeme pri zlom psychickom stave, pri smútku, je to taktiež smútiaca poloha, kedy zdvíhame ramena, hrbíme hrudnú chrbticu a krčná chrbtica nám upadá. Pri patologickom držaní krčnej chrbtice sa začne, najmä u žien je to dosť viditeľné, ukladať tuk v oblasti stavcov C6, C7. Je to tzv. Obranný mechanizmus nášho organizmu. Vytrčajúci stavec sa telo snaží ochrániť a nabaľuje tam určitú vrstvu tuku, ktorej sa však môžeme zbaviť a celý tento problém upraviť pomocou fyzioterapie. U nás v Rehane využívame najmä masáž krčnej chrbtice, kedy uvoľníme stavce a tlak, ktorý je v tejto oblasti zvýšený. Upravíme posturu a držanie tela klientov, super, a tým pádom vrátime stavec na pôvodné miesto. Vdovský hrb nie je len estetickou záležitosťou, ale taktiež patologickým držaním krčnej chrbtice môže spôsobiť zdravotný problém. Tento stav je zvratný a u nás v Rehane vám vieme pomôcť s zafixovaním správneho držania tela. Takže ak pozorujete takýto problém či už na sebe alebo na svojich blízkych, neváhajte nás kontaktovať a radi vám pomôžeme.